siamo forme, eh? Il camice è forma. Čerstvý. Poprad reprezent, tam som brigadovala niekedy. Nočné som robila. A teraz ma sponzoruje. Zdravím všetkých mojich fanúšikov, ktorí čakajú na naše veci. Dnesko sme natáčali videoklip, ktorý pre mňa veľmi veľa znamená, pretože už nežijem život, ktorý som žil, a žijem úplne ináč, ja som úplne iný človek. A zrovna v tomto prelome so mnou spolupracuje Lady Mel a jej Loud Dance, ktorí proste mi spravili takú atmosféru presne, ako som chcel. Veľmi som veľký fanúšik Lady Mel, ešte z čias, kedy bola v telke na rôznych súťažiach. A preto som rád, že na sklonku tej mojej kariéry, kedy to už všetko odchádza preč a ja už sa lúčim v podstate s mojimi fanúšikmi, tak sa predsa len podarilo to, že dneska sú tu ježiaci. V podstate zajtra ideme točiť ešte nejaké dokrutky, kde bude samotná Lady Mel. A som rád, že sú súčasťou tohto klipu, ktorý pre mňa extrémne veľa znamená. Už len kvôli tomu, že túto hudbu a takéto veci dneska nerobí na Slovensku hocikto. Díky moc ešte raz, Lady Mel, a ďakujem všetkým mojim fans, ktorí podporujú mňa a ľudí, s ktorými spolupracujú.